Policajt na skúškach, prvý deň, koľko je 1 plus 1? 11, výborné. Povedzte nám všetky dni, ktoré začínajú na P. Predvčerom, pozajtra. Výborne. Výborne. Kto zavraždil Abrahama Lincolna? Tak toto fakt, to neviem. To vážne neviem. Uh-huh. Tak dobre, choďte domov a nejakým spôsobom na tom popracujte. Super. OK. Chlapík príde domov, manželka. No ako bolo prvý deň v robote? Ty kokos. Asi som dobrý, lebo hneď mi dali prvý prípad vraždu. Ide to ťažké, ide to. Prebil sa ten...